Dcérka moja, sudička z lesa prichádza, aby ťa obdarovala tými najlepšími vlastnosťami. Princezná, dávam ti tie najlepšie dary. Múdrosť, láskavosť, šťastie, bohatstvo a samozrejme lásku. A čo ja? Na mňa ste zabudli. Ja, Boh osudu, dávam ti, Alica, do vienka žiaľ, utrpenie a zmar. Raz privoniaš ku kvetom a zomrieš spolu s celým kráľovstvom. Nespoznáš nikdy pravú lásku. Tvoj život visí na vlásku. Prešli dni, mesiace, roky. Moja kliatba robí klopy, klopy. Ach, púpavá, aká si krásna. Myslíte, že aj vonia?